Prežite deň plný zábavy a dobrodružstva. Ranč Kamenné hony vás pozýva 3. septembra na slávnostné otvorenie. Súťaže a atrakcie pre dospelých aj deti už od 10. rána. Skákací hrad, maľovanie na tvár, rodeový, preťahovanie lanom, jazdy na koňoch, štvorkolky, záchranári K9, športový rybolov, lahodné nápoje a dobré jedlo, pečený bík, klobásy z jelenia, jelení a diviačí guláš. Večer vystúpia Dance Company Mario López, Tomáš Bezdeda, skupiny Šok a Aja. Potom autogramiáda, diskotéka, ohňostroj. 3. septembra sa stretneme medzi Višňovým a Turím na ranči Kamenné hony.